Dobrý deň, kolegyne, kolegovia. Vítam vás pri dnešnej téme, ktorá je naozaj kľúčová v akútnej starostlivosti, a tou je intoxikácia. Toto je slovo, ktoré na urgentnom príjme okamžite spúšťa alarm. Ako sestry a ošetrovatelia budete v prvej línii v situáciách, kde rozhodujú sekundy. Spoločne sa teda pozrieme na to, ako tieto dramatické prípady zvládnuť, od rozpoznania prvých príznakov až po kroky, ktoré zachraňujú život. Prejdeme si to pekne systematicky. Najprv si ujasníme, čo presne intoxikácia je a čo ju spôsobuje. Potom sa naučíme, ako ju rozpoznať, ako čítať tie často skryté signály, ktoré nám telo pacienta dáva. Následne si ukážeme, aké diagnostické a liečebné nástroje máme k dispozícii. No a celé to zakončíme tým najdôležitejším, konkrétnou úlohou sestry v celom ošetrovateľskom procese. Dobre, poďme teda na to, na prvú kapitolu. Aby sme vedeli, ako s intoxikáciou bojovať, musíme najprv pochopiť, čomu vlastne čelíme. Takže čo to tá otrava vôbec je a ako k nej dochádza. Takže tu máme tú našu kľúčovú, tak povediac, učebnicovú definíciu. Skúste si predstaviť ľudské telo ako jeden nesmierne zložitý, ale dokonale zladený stroj. No a intoxikácia to je presne ten moment, kedy do tohto stroja vnikne nejaká cudzia látka, nejaký toxín a naruší jeho vnútornú rovnováhu. Celý ten vyladený systém sa začne rúcať. A toto je naozaj dôležité si uvedomiť. Pri intoxikáciách hráme o čas. Sú to urgentné, extrémne dynamické stavy, kde sa situácia môže zhoršiť doslova z minúty na minútu. Každá sekunda zaváhania môže mať pre pacienta vážne, ak nie fatálne následky. A práve tu sa začína tá naša detektívna práca. Príčiny sú nesmierne pestré. Od liekov proti bolesti, ktoré má každý doma, cez čistiace prostriedky pod umývadlom, až po huby nazbierané v lese, či zákerný, neviditeľný oxid uholnatý. A pre nás je kľúčové zistiť nielen to, čo sa stalo, ale aj prečo. Či išlo o nešťastnú náhodu, a to často býva u detí, alebo o zúfalý pokus o samovraždu. Dobre, vieme teda, čo to je a čo to spôsobuje. Ale ako to vyzerá v praxi? Ako spoznáme, že pacient pred nami je intoxikovaný? Poďme sa pozrieť na kľúčové príznaky. Pacient často príde v takom stave, že nám sám nepovie, čo sa stalo. Ale jeho telo, to áno, to nám dáva signály a my sa ich musíme naučiť čítať. Samotné vracanie nám toho veľa nepovie, no keď k tomu pridáme spavosť, spomalené dýchanie a napríklad extrémne zúžené zrenice, aha, vtedy nám už v hlave musí zasvietiť kontrolka, že to niečo nesedí. A tu sa dostávame k niečomu, čo je extrémne užitočné v praxi, k tzv. Toxidrómom. Čo to je? Sú to v podstate také šablóny alebo skupiny príznakov, ktoré sú typické pre konkrétnu skupinu látok. Je to ako skladačka. Keď vidíte pacienta v útlme s pomalým dýchaním, zúženými zrenicami a spomaleným pulzom, táto kombinácia doslova kričí: tu ide o opioidy. Takže máme podozrenie na otravu, pacientov stavu sa možno zhoršuje. Čo teraz? Aký je úplne prvý, najdôležitejší krok? Pozrieme sa na ten systematický, život zachraňujúci prístup. A teraz si prosím zapamätajte jednu vec do konca svojej kariéry. Vždy začíname podľa schémy ABCD. Vždy. Je nám úplne jedno, či pacient zjedol huby alebo sa predávkoval liekmi. Ak prestáva dýchať, najprv musíme stabilizovať vitálne funkcie, až potom riešime príčinu. Až keď je pacient v bezpečí, začína sa ďalšie kolo pátrania. Anamnéza, EKG, laboratórne testy a konzultácia s toxikologickým centrom. No a samotná liečba sa opiera o tieto 4 základné piliere. Je to úplne logický postup. Prvý krok, ako sme si povedali, je stabilizácia. Až keď je pacient mimo ohrozenia života, môžeme prejsť k druhému kroku – dekontaminácii, snahe odstrániť toxín z tela. Následne, ak existuje, podávame protied a nakoniec samozrejme následná starostlivosť. A tu máme tie naše, tak povedz, magické zbrane. Špecifické antidota, teda protiedy. Ten pocit, keď podáte naloxon pacientovi, ktorý už takmer nedýcha po predávkovaní heroínom a on sa vám o pár sekúnd doslova preberie pred očami, to je niečo, na čo nikdy nezabudnete. Preto je znalosť týchto párov toxín antidotum absolútne nevyhnutná. Dobre, poďme ďalej. Čo sa stane, ak liečba nepríde včas alebo je neúspešná? A čo je ešte dôležitejšie, ako môžeme takýmto situáciám predchádzať? Pretože pamätajme, najlepšia intoxikácia je tá, ktorá sa nikdy nestane. Toxín, ktorý sa dostane do tela, je ako tichý zabijak.
Ak ho nezastavíme, začne systematicky ničiť orgány. Pacient v bezvedomí môže vdýchnuť z vrátky a máme tu aspiračnú pneumóniu. Bežný paracetamol v nadmernej dávke dokáže doslova zničiť pečeň. Nedostatok kyslíka pri útlme dýchania vedie k trvalému poškodeniu mozgu. A presne tomuto sa snažíme zabrániť. A prevencia? Tá má naozaj veľa tvárí. Začína to úplnými základmi. Zamknúť lieky a čistiace prostriedky pred deťmi. Pokračuje to edukáciou našich pacientov, aby rozumeli, ako správne užívať lieky. Patrí sem aj technika, ako napríklad hlásiče CO. Ale siaha to ešte hlbšie. K riešeniu príčin, ktoré vedú k úmyselným otravám, ako sú závislosti a psychické problémy. Tak a teraz sa dostávame k jadru veci. K tomu, čo je pre vás ako budúce sestry a ošetrovateľov to najpodstatnejšie. Ako sa celá táto teória premietne do vašej každodennej práce pri lôžku pacienta. Toto je príklad ošetrovateľskej diagnózy. Možno to vyzerá len ako nejaká formálna veta z učebnice, ale v skutočnosti je to náš profesionálny jazyk. Je to nástroj, ktorý nám umožňuje komunikovať jasne a presne. Keď toto napíšete do dokumentácie, každý ďalší zdravotník v tíme okamžite vie, čo je hlavný problém a na čo si dávať pozor. Je to základ bezpečnosti. Ku každej diagnóze patrí cieľ. Ten musí byť jasný a konkrétny. V tomto prípade udržať priechodné dýchacie cesty. Ale ako zistíme, či sa nám to darí? Na to slúžia výsledné kritériá. Tie sú merateľné. Sledujeme saturáciu kyslíkom, počúvame dýchanie, kontrolujeme, či je pacient v správnej polohe. Sú to naše kontrolné body úspechu. No a toto je už váš konkrétny checklist. Váš akčný plán. Toto sú činnosti, ktoré budete reálne robiť. Priebežné hodnotenie stavu, polohovanie, príprava odsávačky, zaistenie žilového prístupu, podávanie liekov. Pamätajte, lekár ordinácie napíše, ale ste to vy, kto je pri pacientovi neustále. Vy ste tie oči, uši a ruky, ktoré vykonávajú starostlivosť a ako prvé si všimnú zmenu. Na záver by som chcela, aby ste si odniesli jednu myšlienku. Intoxikácia nie je len o chémii, o toxíne, je to príbeh pacienta. A v tomto príbehu zohrávate vy ako sestry absolútne kľúčovú úlohu. Váš prvý krok, to rýchle zhodnotenie, správne rozhodnutie, správna intervencia, to je často ten moment, ktorý rozhoduje o všetkom. Ten, ktorý môže zmeniť výsledok.